početné pole, ale o to kvalitnejšie a bolo štartované. Čo okamžite po štarte s jednotkou Krabuš a ten mierí na Múr so živým plotom, prekážku číslo 7, kde zavedie 5 hlavé štartové pole. Krabuš, Ford, Ryan, Wynn, Baxdano a Manny Bay. Prvú prekážku, petica koní bez problémov. S dvojkou Wynn javí ambíciu dopredu, ale žokej Jan odložil, berie späť a nechce ho pustiť vodiť tieto dostihy. Živý plot pri štadióne absolvujú celkovo kone v kurze trikrát rôznymi smermi. Krabuš, Wynn, Baxdano, Manny Bay a Ford Ryan, také je poradie po absolvovaní druhej prekážky. Na dlhej stene majú kone pred sebou len jednu prekážku a síce Bullfinch. Poradie sa nemení. Vedie Krabuš, v ktorého sedle je Adam Čmiel. Wynn neskáče dobre a zdá sa mi, že aj Ford Ryan má trošku problémy na skoku. Manny Bay sa teraz posúva už na tretie miesto z posledného a bude si kontrolovať čelo dostihov. Čelo dostihov obhospodarováva Krabuš za Adamom Čmielom na druhom mieste, druhý český zástupca Wynn a žokej Jan odložil v jeho sedle, tretie Manny Bay, štvrtý Baxdano, piatý Ford Ryan. Po absolvovaní živého plotu pri šampionárni kone smerujú na diagonálu, kde absolvujú dva živé ploty, živý plot na diagonále a horný živý plot na diagonále. Krabuš takmer zastal pred skokom a tým spôsobil problémy trošku aj ostatným koňom, ale najmä stratil svoje ťažko získané dĺžky vedenia. Horný živý plot na diagonále, problémy po doskoku Martina Cagáňa a Baxdana. Ale Martin Cagáň ustal situáciu a cvála pokračuje ďalej na štvrtom mieste. Poradie je nezmenené, vedie Krabuš pred Wynnom, Manny Bay, Baxdanom a Ford Ryanom. Teraz skáče sa živý plot pri štadióne v opačnom garde a kone budú smerovať na diagonálu. Ďalším skokom bude veľká vodná priekopa. S chuťou cválajúci Krabuš je síce najmenej skúseným a najmladším účastníkom tohto testu. Je to koník, ktoré má dve rovinové víťazstva na svojom konte, ale zatiaľ žiadne steeplechase. Krabuš, Wynn, Manny Bay, Ford, Ryan a Baxdano, také je poradie po absolvovaní veľkej vodnej priekopy. Na poradí sa nič nemení, kone smerujú druhýkrát na živý plot pri šampionárni a budú smerovať pred tribúny. Na prekážku číslo 1, tribúny skok a anglický skok, atraktívne prekážky, tak verím, že ich výkonom povzbudíte a motivujete. Krabuš od štartu v čele. Kone budú skákať prekážku číslo 1. Tribúny skok, všetky úspešne. Nasleduje prekážka číslo 2, anglický skok. Celá petica pohromade, zatiaľ jazdecky a skokánsky bez chyby. Krabuš, Wynn, Ford Ryan, Manny Bay a Baxdano. Tretí a posledný krát v kurze dostihov je na pláne živý plot pri štadióne a blíži sa nám záverečná fáza dostihov. Tri steeplechase prekážky do cieľa, stále vedie Krabuš. Dopredu sa posúva Baxdano. Miernym prekvapením je, že Manny Bay sa v týchto fázach pohybuje na poslednom mieste. Wynn je prvý pred Baxdanom, pardon, pred Krabušom. Na tretie miesto sa tlačí Ford Ryan a šuriansky Baxdano. Manny Bay blízko, ale stále na piatom mieste. Skáče sa Bullfinch a Krabuš je opäť v čele. Krabuš a Ford Ryan. Krabuš, Ford Ryan, Baxdano. Wynn mierne slabne a prepadá sa aktuálne na posledné miesto, pretože Manny Bay zapína na vyšší rýchlostný stupeň a posúva sa už na tretie miesto. Živý plot pri šampionárni je posledným steeplechase skokom, nasleduje potom prútená prekážka a cieľ. Krabuš pred Ford Ryanom, Baxdanom a Manny Bay. Také je poradie na prvých štyroch miestach.
A pred nami už je cieľová rovinka s jedným skokom. Kerabúš s Adamom Čmielom počas celých dosťov veľmi aktívne pôsobiaci pôjde ako prvý na výbehovú prútenú prekážku a hneď za ním Fort Ryan. Tretí bach zdá, áno, Manny Bay už nevyhrá. Bude to medzi Kerabúšom a Fort Ryanom. Kerabúš vedie, ale Fort Ryan na ňo nepríjemne dotiera. Kerabúš a Fort Ryan. Kerabúš, Fort Ryan. Kto zvýťazí o veľkej topočianskej stýplčine? Je to Kerabúš pod Adamom Čmielom. Druhý Fort Ryan, tretia Manny Bay a štvrtý Baxda, áno. Ale bude to na foto a na piatom mieste win. Ja tu mám oznamodostiovej komisie. Nasleduje protest ex offo. To znamená, že... Sledujete odovzdávanie čestných cien za dnešné hlavné dosti veľkú topolčiansku steeplechase alebo cenu z toho výročia založenia národného žrebčí na topolčianky. Zvíťazil v nej Kerabúš z dostiovej stáje Jalubí Skrášková, trenérka Alena Skrášková. Zastúpení preberá ceny. No a Kerabúša v týchto dostioch úspešne previedol cieľom jazdec Adam Čmiel. Kerabúš prvýkrát vo svojej kariére víťazný v steeplechase dostihoch. Tohto roku postupne na 3., 4. a 2. mieste. Druhé miesto tu v Topolčiankách, kedy ešte podľahol zadrhaných 14 dĺžok Manny Bay, ale dnes už víťazný, kedy zdolal nielen Manny Bay, ale aj ďalších troch jeho súperov.